Počúvate podcast, ktorý sa volá Toto vystrihneme. Dnes sme tu v zostave bez Adama, tak ako povedal Tomáš v úvode, nechávame, ako sa to volá, že Inštitút prázdneho kresla, alebo ako sa to volá? No, teraz sa už tak volá. Volá sa to Inštitút prázdneho kresla. Takže občas by sme mohli nechať aj nejakú pauzu, akože ticho. Plynúť bude, jemu jeho 30 minút bude plynúť tiež, že, ktoré sa tu odpočítavajú. Či... Ale Tomáš Bela tu je, ako ste počuli. Tak začnem, keď už si sa ozval a oslovil som ťa, tak prepáč Zuzka, najskôr Tomáša. Ahoj Tomáš. Konečne, ahoj. Ahoj Zuzka. Ahoj Braňo. Mal som povedať Braňo, ahoj. Braňo, ahoj. Ja som Braňo. Braňo. Ale teraz ma napadlo, že ty vždy oslovuješ, ty vždy predstavuješ, že ty hovoríš, že ahoj Tomáš, ja poviem ahoj Braňo a tak. Čiže ty sa pozdravíš s každým, ale my napríklad so Zuzkou sa nepozdravíme. Fakt? Ahoj Tomáš. No, ahoj Zuzka. Vieš. Tak aby sa pozdravil každý s každým kombinatoricky, no. To je koľko pozdravov. No uvidíme, keď príde Adam zase. Nezavoláme mu? Empiricky. Inak telefonicky, to býva vo všelijakých reláciách. Som to videl aj v telke, aj v rozhlase som to počul, že niekomu zavolajú. Telefón? Nie, že niekomu zavolajú, že tam nie je. Dnes tak... nastavíme si klírko, ako keď si aby nevedel, kto mu volá. A keď zdvihne, tak začneme všetci kričať. Aj! Akože prank call, hej, že... Nebude vedieť kto. Nebudeme mu to. A minulý týždeň sa nám osvedčilo, že sme nemali žiadne vydanie, lebo dosť veľa ľudí nám napísalo mail. To je také, tak zahreje pri srdci, ne? Osvedčilo sa to aj z iných dôvodov. Napríklad nemusel som strihať a nemusel som tu byť medzi 11. a 12. To postupne akože... zistíme, že to má mnohé výhody, keď vlastne nerobíme tento podcast. Máš čas na koníčky. Ale má to aj mnohé výhody. Napríklad ja sa dozem... Dokonca sa to osvedčilo, že Adam to potiahol aj do ďalšieho kola. Tak samozrejme, chceme sa vám ospravedlniť všetkým tým, ktorí ste netrpezlivo čakali, že minulý týždeň vo štvrtok vyjde ďalšie vydanie nášho podcastu. Ale keďže bol zelený štvrtok a to aj Tomáš, aj Zuzka slávia z nejakých dôvodov... Ja som tu bola. Tak kto tu vlastne nebol? My dvaja sme tu vlastne boli. Takže Tomáš a no, Adam... No prečo ste nenahrali podcast? Lebo Braňo povedal, že si na to netrúfa. A sme pri tom. A sme pri tom, takže nakoniec, dobre. To, že sme nemali minulý týždeň podcast, je moja vina, moja najväčšia vina, preto prosím, nie, nebudeme v tom pokračovať. V roku 2531 budú mať všetci Japonci priezvisko rovnaké, priezvisko Sato. Varujú japonskí vedci. Stane sa tak, ak nebude zmenený zákon, ktorý vyžaduje, aby mali obaja manželia rovnaké priezvisko. Keď sa všetci budeme volať Sato, budeme sa musieť rozlišovať našimi krstnými menami alebo číslami. Nemyslím, že to bude dobrý svet, uviedol autor štúdie, ktorý sa zatiaľ nevolá Sato, ale Yoshida. Inak my sa prečo rozlišujeme krstnými menami a nie číslami? Len tam zase hrozí potom, že všetci budú mať rovnaké číslo. Že každý, keď bude 12, vieš? Ale čísel je dosť, podľa mňa. A koľko? Neviem, nerátal som to, ale podľa mňa dosť. Že ale... nemôže ich byť viac ako nás, čísel. A vieš, lebo ty, že hovoríš ahoj Zuzka, ahoj Tomáš, keby si povedal ahoj jedna, ahoj dva. V akom svete ty žiješ? Akože svet, kde sú ľudia čísla, je taký, ktorý... Ale ty si zase vedecká redaktorka, možno tebe by sa taký svet... Ale pozri, akože... tu mám aj na mikrofóne, ja. Mám tri... Mimochodom, u nás to náhodou takto nie je ako ten Sato, u nás to takto nie je s náhodou s priezviskom Kaliňák, lebo sa mi zdá, že tých je stále viac, nie? Že stále sa objavujú noví a noví. Ale ja už sa teším na ten rok 2531, keď sa všetci Japonci budú volať Sato, lebo v tom mojom svete to zapadá, veď oni aj tak všetci vyzerajú rovnako, tak nech sa aj volajú rovnako. A potom, keď zakričíš Sato, tak sa otočí celé Japonsko. A vieš, čo to spôsobí s morskými prúdmi, keď sa otočí celé Japonsko? Hmm. A oni, veď neviem, či to ešte stále tak je, ale dlho to bolo tak, že oni boli najrýchlejšie vymierajúca krajina, tak neviem, že či úplne tie matematické modely sa oplatí robiť do roku 2531. Nie, možno je to tak, že tá správa vlastne mala byť, že a v roku 2531 sa obaja Japonci budú volať za to, že to vlastne tak malo byť pri tej ich fertilite. Ale veď aj u nás je to tak, že ako čoraz častejšie si manželky nechávajú svoje priezviská, ale veď to je vlastne, tiež je to u nás tak, že manželia majú jedno priezvisko. A aj myslím, že vo veľa krajinách Európy je to tak, nie? Že to nie je nejak... sa skoro každý volá Kováč. No asi závisí, že od za akým počtom priezvisk začneš a potom áno, ten matematický model v nejakom momente tam je nejaký taký akože kritický bod, keď už máš príliš veľa Kováčov, tak potom nakoniec budú všetci Kováčovia. Mhm. A ja by som bol radšej, keby boli všetci bezákovia. Inak na Slovensku, aké by ste si typli, že sú tri najčastejšie priezviska?
No, asi kováč. Áno. Nie, to som vám ale už... No ja, čo sa pozerám po mojej rodine, tak Bela. Ale myslím, že som to niekde pozeral a že prekvapivo vysoko je také, že Sabo, nie? Tot. Áno. Že tam bolo také, že akože maďarsky znejúce prezvisko. Ale vlastne moja manželka chce zabrániť tomuto trendu. Už vlastne chápem, prečo ona si nezobrala moje meno. Ona si predstavila tú budúcnosť, kedy by sa všetci volali Bezák a nechala si svoje ženské meno. To je teda hrozivá budúcnosť. To je jedna z najhorších sci-fi vízií sveta, ktorá to zatiaľ bola. O tom bude Netflix točiť 10-dielný sci-fi seriál. Free Bezák body problém. Bezák body problém. No, ako... Ja, keď, akože Bezák body problém by som skôr bral, že to je nejaký reality show ochudnutí, ale nie sci-fi. No pozri, keď budeš mať príliš veľkú gravitáciu, tak sa to môže prelínať. Technické múzeum v Brne vystavuje nacistický šifrovací prístroj Enigma zo Slovenska. Enigmu na konci vojny ukradol neznámy obyvateľ Malaciek, potom ležala bez povšimnutia u zberateľa, až o ňu, citujeme, odborník z Košického múzea náhodou zakopol. Ja si to tak predstavím na konci tej druhej svetovej vojny, jak príde domov ten Malačan a hovorí, že Mariško, pozri, aký perfektný písací stroj máme, napíšme niečo do Ameriky našim. A však to je pokazené, však ja som napísal ahoj tetka a ono to napísal... On tam do toho ťukajú a teraz niekde na opačnom konci sveta americká armáda podľa toho otáča nejaké krížniky, hej, že čo im chodia nejaké inštrukcie. Ja by som si povedal, že a teraz im lezie z toho, že napísal som ahoj teta a vyliezlo z toho BLMK, ŠJV, však to je pokazené a zahodili to. Ale inak ja viem, že ty si tú správu nečítal, ale tak to naozaj bolo. To si zobral nejaký typek, aby sa naučil písať na písacom stroji. Myslím, že to je akože výborný doteraz píše na stroji. A to by sme nemohli teraz použiť ten prístroj na to, že možno by sme zistili, že čo hovorí Andrej Danko. Teraz, ne? Myslíte, že on sa učil takto písať na stroji? No. Možno on zjedol Enigmu. Že to je, alebo možno nejakú súčiastku. Alebo... Myslíš, že prekvapenie šéf kuchára, alebo že kuchárovo pikantné tajomstvo je vlastne Enigma v cestičku? Nie, bol taký kreslený seriál detský o tom psovi, ktorá to bola nejaká súčka, ktorá zjedla písmenkovú polievku a naučila sa rozprávať. Nepamätáš? Bol taký, že celá akože origin story, prečo je rozprávajúci pes, bola tá, že zjedol písmenkovú polievku. No tak toto mi z toho ja vychádzam, že keď počúvaš toho Andrejka... Na tom niečo je, lebo ja tiež napríklad som začal rozprávať približne v tom čase, keď som prvýkrát jedol písmenkovú polievku. Ja som mala rada takú polievku, kde boli cestoviny v tvare dinosaurov, takže to neviem, čo mám očakávať. A to má podľa mňa akože k tomu, že si vedecká redaktorka veľmi blízko. A ja som... Si si predstavovala, že keď budem veľká, vedci stále jedia iba polievku s dinosaurami. Že to bude super. A vzhľadom na moje príspevky v tomto programe je úplne jasné, že ja som zjedol guláš v detstve. Dobre, že si nepovedal vtipnú kašu. Ja som to úplne cítila prichádzať. Nie, guláš. Ja som zjedol guláš, takže občas je to taký guláš. No. A ďalšia vec, ktorá z toho pre mňa vyplýva z tej správy, je, že to je presne, jak dobre, že sme sa rozdelili, to Československo. Všetko nám zobrali tí Česi. Ešte my si ukradneme normálne Enigmu Nemcom a je to v Brnenskom múzeu. A celé tam je normálne, tam je napísané... Ale zase Brne, zase iba Slováci sa na to chodia pozerať toho múzea, vieš, lebo tam už nie sú Česi, čiže to je férové. Ešte, že Brno, keby to bolo v Prahe, áno. Inak to by tiež mohol Netflix sfilmovať, to ako ten človek z múzea zakopne o tú krabicu. To akože minimálne tento to skôr taký indický séria. Film si predstavujem, vieš, také tie indické bollywoodske, vieš, že zakopne tak spomalenie 12 sekúnd a za ním 60 tanečníc. Muzikál Zakopnutie o Enigmu, to bylo krásne. A potom všetci tancujú v kruhoch, ešte by tam ale niekto musel umrieť vždy a dlho umierať. Ja som v živote žiaden celý bollywoodsky film nevidel. Vy ste videli? Akože Ja áno. 6 hodín. Ale iba 4 som zvládla. Elon Musk potvrdil, že užíva ketamín. Je podľa neho užitočný a bude ho brať ďalej. Ak sa na to pozriem z pohľadu investorov, tak ak niečo beriem, zrejme by som to mal brať aj naďalej. Uviedol. Neviem, či to bude porozumieť, ale... Však to, poviem to, že z tohoto pre mňa vyplýva, že viete, čo majú spoločné vodiči elektrických aut a narkomani? Ketamín?
Nie, vždycky znervozňujem, keď sa hovorí o dojazde. Wow. Toto si si 2 týždne pripravoval, preto sme ani ten týždeň nemali to vysielanie. To je... Musel som to povedať. Predstavujem si, ako niečo robíš, že ti to napadne a rýchlo kričíš Pero! Pero! Čo, Pero? Dajte mi tabul, dajte mi ten mramor. Mramor. Začal si listovať v zlatých stránkach, že agent hollywoodsky, že kto ho bude zastupovať, keď sa vydá na turné s týmto vtipom celosvetové. Už som to rozoslal, samozrejme, už som to rozoslal všade. Ale, Braňo, som hrdá na to, že som mohla byť pri tvojom prvom originálnom vtipe, ktorý si nepoznal predtým. A to, myslím, že niekto, ak to Tomáš nevystrihne, tak je možné, že niekto pošle, že roháč 2014. Pozri, ak to pošle iba tebe a nie tým agentom, tak je to v pohode. Hej. No a teraz tak sa ukážte. Teraz sa nebudeme kaziť už tento tvoj, to už sa nedá prekonať. A druhá vec, ktorá mi napadla... Ešte niečo. Že vieš, jak niektorí kresťania to majú, že si stále hovoria, že a čo by teraz urobil Ježiš, tak to Elon Musk, alebo všeobecne podnikatelia to tak majú, že si stále hovoria, že a čo by teraz na to povedali, že... Čo by teraz urobil Elon Musk na ketamíne? Nie, že čo by urobili investori, lebo on hovorí, že budem brať ketamín, lebo to je akože výhodné pre investorov. To on všetky rozhodnutia... Nie, ja som mám tak, že vždy, keď sa neviem rozhodnúť, tak si hovorím, že čo by som teraz tak urobil, keby som bol na ketamíne. Hitom medzi českými hubármi je hríb smrčok. Niektorí hubári za informácie o jeho výskete ponúkajú na výmenu aj sexuálne služby. Informoval bulvárny denník. Teraz konečne chápem, že prečo sa muži na tých zoznamkách fotia, že s kaprom, alebo čo ulovili, alebo s hríbami, čo nanosili, vieš? Že mm-hmm. To vlastne... No počkaj, ale oni ponúkajú za informácie. Tiež mám jeden blbý vtip k tomu, že je nám asi všetkým jasné, aký asi typ sexuálnych služieb ponúkajú hubári. Dobre. To som inak nepochopila. Nie, povedz, ani mne... Nebudem, tento vtip... Povedz, nie. Ale ja to nepochopila, nie som to nepochopila. Ja tiež som nepochopil. Počkaj, aké? Tak nutíš začať hádať a to bude horšie. Existujú rôzne expresívnejšie pomenovania pre ústa. Necháme to vysieť vo vzduchu. Akože orálny sex, chceš povedať? Ale prečo? No tak húba predsa. Aha. No to si trošku akože oproti predchádzajúcej vtipu trošku si akože znižil látku. Áno, ja som myslel, že sa to už nedá. Vidíš, dá sa. A smrčky sú také nejaké vychytené? Neviem, to som ešte nejedla. Videl som to totiž. Ani ja. Len aby nebolo podozrenie nejaké. To ja nezbieram. A ani samozrejme vôbec neviem, kde to rastie. A inak ja som si pozrela moju obľúbenú skupinu Huby a Hubári, keď som tam našla túto správu. A teraz očividne je sezóna, alebo všetci sa fotia s takými, že brutálne plnými košmi smrčkov. Tiež som videl na Facebooku, že niekto dal už smrčky. A vyzerá to tak čudne. To vyzerá ako taká pokrčená huba. Nie? Ty si predstavuješ takú scénu, takého filmu, takého romantického, že ako postupne tak ide kamera, odhadzuje niekto kusy oblečenia, vieš, až posteli, až nakoniec došvenkuje kamera až tej posteli a tam tá huba na to. Tak slávnostne. Akože keď máš, vieš, keď prídeš domov a teda partner, alebo partnerka ťa chce prekvapiť a teraz, že nie sú tam také tie rúžové lúpenie, ktoré sú proste úplne klíše, ale máš tam proste smrčky. Nasušené všade po zemi, na novinách. A oni sú veľmi drahé a vlastne, keď ich sušíš, tak tá cena za kilo logicky teda ešte stúpa, takže keď presne akože rozsýpaš sušené smrčky, mm-hmm. tak to je akože statusová záležitosť. A neznamená to teda, že ak máš doma strašne veľa smrčkov, tak si vlastne ponúkol niekomu sexuálne služby za to, že si ich našiel, mm-hmm. že ja keby som našiel, že moja žena donesie košík smrčkov, tak neviem, akože, jak by som sa presne cítil. Počkaj, chceš povedať, že ty vlastne vôbec nerátaš s možnosťou, že ona ich mohla nájsť? No, mohla ich nájsť, ale je to asi ťažké. No. Ale to je jedno aj druhé. Jedno aj druhé je zle, lebo ak ich ona našla, tak prečo by si to nechala iba pre seba, vieš? Prečo by to, tú informáciu nevymenila za niečo, vieš? A vlastne aj teraz na trhu, keď prídeš niekde na miletičku a budeš vidieť, že niekto ponúka smrčky, tak len tak zakrútiš hlavu. Viem, čo ste robili. Viem, čo ste robili.
Jarné upratovanie spája prítomnosť s koreňmi našej civilizácie, hovoria vedci. Absolutne súhlasím. Absolutne súhlasím, keď vojde, keď príde jarné... To také tie najhoršie pudy sa človeku prebudzajú pritom, nie? Nie, to keď prídeš a upratovať... Mne sa vo mne sa... Prepáč. OK. Vo mne sa práve ke pudy práve, že prebudzajú pri tom zberačstve. Akože chápeš, že... Keď zbieraš, keď niekto rozhadže po zemi veci? Skôr keď zbieram veci, ktoré nepotrebujem a ukladám ich na miesta, ktoré neexistujú. No, keď prídeš do izby svojho pubertálneho dieťaťa a počas jarného upratovania sa do toho pustíš, tak fakt máš pocit, že tam museli žiť nejakí praveky ľudia a nájdeš tam veci, podľa mňa, nie že spred 10 rokov, ale máš pocit, že tam boli odjak živa. Že nájsť... Však to sú tie legendárne. Napríklad čo? No, napríklad hľadal si, 5-krát si hľadal, čo ja viem, že krúžidlo. A kúpil si ho, 4-krát si kúpil to krúžidlo. A potom zistíš, že niekde tam za postelou je krúžidlo. A samozrejme... Ale to je koniec dobrý, všetko dobré. Napríklad jedna z vecí je, všetci vedia, že práčky žerú ponožky. Ale podľa mňa pubertiaci žerú vidličky. Vieš, aký to je čudný pocit, že odrazu... Vieš, normálne nakladáš, stoluješ rok, dva a odrazu upúda vidličiek. A hovoríš si, že čo, susedia to kradnú? Nie. Príde jarné upratovanie a ty zistíš, že pubertiak si bral k počítaču papanie a niečo je za počítačom, niečo je za skrýva. Počkaj, teraz sa iba nenapadne chváliš, že máš pubertiaka, ktorý vie jesť vidličkou. Teda akože, to je taký flex. Teda, lebo u nás sa vidličky nestrácajú. Teda. Už som sa zlakol, že to potiahneš do toho, že teraz sa len chváliš a tváriš sa, že u vás sa je vidličkou. Ale chvále Bohu, som rád, že ešte máš nejakú ako úroveň a nejaký súcit. Nemáš, máš. A že to bol tiež taký návrat k koreňom a tradíciám? Iba to trhať zubami? No, to je ako s tým druhým menším dieťaťom, ako vysvetliť mu, lebo videl nejaký dokument na YouTube, že Indovia všetko jedia rukami. A teraz, on akože normálne, a teraz mi logicky vysvetli, prečo musím používať. Keď si povedal, videl nejaký dokument na YouTube, tak som myslel, že bude nasledovať proste nejaká najbizarnejšia akože konšpiračná teória. No nie, ale on videl Indov, ako jedia všetko rukami a spýtal sa pri stole, že a my to prečo nemôžeme jesť rukami? No, lebo sa zašpiníš. A oni sa nezašpinia, veď sa umieš. Ja som sa umýl aj predtým, ja to chcem jesť rukami. A teraz nájdi nejaký normálny logický argument, prečo by to nemal jesť rukami. Inak vieš o tom, že keď ješ rukami, tak je vedecky potvrdené, že zješ menej? Vidíš, to by ho mohlo, to by ho mohlo odradiť. To zješ menej. No čak áno, lebo sa ti nechce po nejakom čase už to... Hlavne keď ješ rýžu alebo tak niečo. Sa unavíš a polievku, vieš. Keď... To... A prečo by vlastne nemohol jesť rukami? Ďakujem. Teraz si mi pomohla. No, tak lebo sa to nepatrí, lebo je to normálne. My žijeme v Európe a je to nová kultúra. Akože by to bol cultural appropriation? Eurocentrizmus. Eurocentrizmus, no, napríklad. A potom príde, že videl ďalší dokument, že majú 6 žien v onom nejakej. A myslíš, že v Indii tínedžeri rebelujú tak, že si kúpia lyžičku a... alebo vidličku, a že ja budem jesť vidličko, že ja som to videl na YouTube. No dúfam, že hej. Kandidát Milan Náhlik minul na prezidentskú kampaň presne 6 eur. Vyplýva z analýzy transparentných účtov kandidátov. Čo si kúpil? Podľa mňa sa dal ostrihať, ale nebol spokojný, tak mu polovicu vrátili. To ako som videl. No 6 eur, to ti nevíde ani biznis menu, lebo to denné menu, lebo to stojí 6,50. Mhm. Tam je aspoň dobre vidieť, že nemiešajú biznis s politikou. Možno si dal 2 piva a povedal, kampaň skončila. Vieš, že to je tak vychádza v Bratislave za 6 eur. Ale musíš, tam vlastne môžeš dať hocičo do tej kampaň. Nemáme tu Adama, ale že čokoľvek, akože čo môžeš povedať, že je tvoja propagácia? Ale... že myslíš, že no ja sa najlepšie spropagujem tak, že si dám 2 piva. No. Potom o mne bude každý počuť. Áno. Záleží teda akože na tvojej tolerancii na alkohol. Je možno, že si dáš 2 piva a bude o tebe každý počuť. Ale nie, že musel som ísť do krčmy a aby som vlastne chcel som sám seba spropagovať tým. Aby... Musel som ísť za voličmi. Musel som povedať. Presne tak. Idem za ním tam, kde sú, nie tam, kde ja chcem, aby boli. Nepôjdem do galérie. A snažil som sa približiť k voličom, tak som si musel dať. Oni pili pivo. No asi tak to nejako bolo. A to môžeme hovoriť cez moratórium? Ale
Ja neviem. Ja my vlastne nemôžem... Ale on podľa mňa, on sa dostal do druhého kola, nevieme? Nemôžem, to nemôžeme povedať. Aha, vlastne. To nemôžeme povedať, čokoľvek. Inak nevšimli ste si dnes ráno, ako príjemná atmosféra? Jak prišlo to moratórium, tak, keď príde jar, alebo také niečo. Nezdalo sa vám to dnes? Nám nie, ale Adamovi určite. A nedalo by sa to predlžiť? Že by bolo dlhšie moratórium? Že 5 mesiacov? Ja som myslel práve dnes na to, že mohol byť moratórium, ale aj po voľbách. Vieš? Že aspoň mesiac. Že by sa nemohol... Dobre, že už to je odhlasované, ale ešte vám to nebudeme hovoriť, nebudeme si kaziť víkend tým. Že, tak ako sú na niektoré správy, ktoré môžu ovplyvniť napríklad trhy, alebo tak, že síce to novinári už vedia, ale je na to, ako sa to embargo, že je na to embargo, tak to je veľmi super, že by nás naťahovali. Áno, lebo teraz napríklad, keď je inaugurácia, tak to nie je žiadne prekvapenie. Že malo by to byť vlastne embargo až do tej inaugurácie a potom by sa čakalo ako pri Orloji, ako pred Orlojom by si čakal, že vlastne kto vyjde z toho balkóna, vieš? Ale ani oni by to nevedeli, oni by sedeli v publiku a koho by zahlásili... Ako keď sa Oscar vyhlasuje, hej, a boli by tie zábery na jedného, na druhého a prezidentom je, to by bolo perfektné. Alebo potom by to mohlo byť tak, ako keď sa odhaluje socha. Vieš, že by tam bol ten kandidát. Že obidva by boli zahalení, ale z jedného by strali šaty a ten by bol prezident. Zo športu. V Paríži sa konal beh čašníkov a čašníčok. Pretek má už 110 ročnú históriu. To viaceré povolenia by mali. Lebo oni to asi robia preto, lebo musia utekať za hostiami, ktorí neplatia. Z toho to vyplýva. Ty si už videl niekedy francúzského čašníka. Čo, bol som v Paríži, priznám iba raz, a to bola taká akože príjemná reštaurácia. Čo, oni sú takí veľkí? Alebo... Nie, sú preslavení tým, že vlastne nie, že nebudú bežať, ale že ani neprídu, ani keď si chceš objednať, ani keď si aktívne chceš zaplatiť. Nám sa niekoľkokrát stalo, že prídeš a spýtaš sa, že najprv si sadneš za ten stôl, oni tam stoja, majú cigaretku, kávičku, rozprávajú sa a teda sedíš 15-20 minút a po 25 prídeš a spýtaš sa, že či si môžeš objednať a on sa na teba pozrie a povie. No. Lebo akurát nebol čas, kedy sa je. Ty hlupák. Aha, tak to ja som myslel, že to je ako slovenská špecialita, ale zdá sa, že tie slovenské gastroslužby sa učia od najlepších. Tak... Nie, my to robíme ako sedláci, ale tam, keď čakáš iba 50-15 minút, je to ešte sedlačina, ale keď už čakáš pol hodinu, tak to už je pravá francúzska kultúra. To je, má to šarm, odrazu to čakanie má ten... Takzvaný slow paying. Takže oni by zani... Lebo ja som si to predstavil, hneď okamžite som mal pred sebou tú slávnu scénu z Vrchní prchní. Tam je ten beh čašníkov, ako oni utekajú teda za niekým, kto je proti ním. A prečo teda? Aha, oni vlastne nie je to náhodou tak, že oni sa všetci unavia počas toho behu, že proste raz za rok si všetci zabehnú a povedia, ja už mám odchodené a odbehané, nebudem tu behať za ľuďmi na tom rajóne. Nie je to tak? Nie je. Titulok, no... Titulok týždňa. Ja som fakt chcela ti na to niečo pekné povedať, ale neprišlo to. Nevadí. Ja vlastne sem chodím, to je ako toto nahrávanie je vlastne opak kúpeľov. Ale to inak aj mnohí iní hostia do denníka N chodia ako do opaku kúpeľov do našich relácií podcastových. Čiže to nie je wellness, to je badness. To áno, ale ochorovňa, vieš. Že nie je ozdravovňa, ale ochorovňa. Schlechtness. To by bol pekný slogan, že denník N, opak kúpeľov. Titulok týždňa. Pred sviatkami pribudli čierne predaje pochúťok. Gazdinky okrádajú štát o milióny, plánujú sa kroky na ich likvidáciu. Už si aj predstavujem, ako sa vytvára zásahový tím pre gazdinku domácu. A chodia od domu k domu a číhajú, či náhodou... Ale teraz gazdinky sú na koni, lebo ju rozprášili na ku, vieš? Tak kto bude teraz naháňať gazdinky? A jak to je špeciálna prokuratúra? A jak to je, postávajú tieto gazdinky na rohoch ulic a hovoria, nechceš jednohúbky? Nekúpiš jednohúbky? To majú v takých tých baloniákoch, vieš? Také všichni. No, že na jednej strane kremeše, na druhej strane nejaké... To mne, keby sa to stalo, že na zastávke, tak to sa mi niekto odhalí s kremešmi, to sa do večera z toho nespamätám. Mám čerstvý majonezový šalát, šlape, jak hovedno, nechceš?
K medzinárodnej vesmírnej stanici mierí nová posádka. Je medzi nimi aj prvá bieloruská kozmonautka. Medzi odborníkmi jej výber vyvolal rozpaky. Z výberu bieloruský prezident náhle osobne vyradil všetky najlepšie kvalifikované kandidátky a nakoniec letí žena, ktorá sa predtým živila ako letuška a tanečnica, sama sa popísala ako veselá, ale nie frivolná a ako schopná zúfalých činov. Veselá, ale nie frivolná, mi znie ako názov nejakej veselohry. Že na to by som išla do divadla. Veselá, ale nie frivolná. A zároveň akože aj schopná zúfalých činov je taká ako nejaká romkom, alebo čo by to bolo? Schopná zúfalých... Nie, to bolo nejaká dráma. Dráma. Oni toto museli urobiť na tej ISS, lebo kozmonauti tam často sa sťažovali, že akože ten denný program, že tá práca, že to je OK, ale že večerný program je tam strašne slabý. Ale čo teraz tí kozmonauti, ktorí si tam nezobrali smrčky so sebou hore? Aha. Smrčky. Huby. Vidím, že vás to neoslovilo. To je ako výhoda, keď si autokrat, že, alebo teda tyran v nejakej krajine, že kým niekto iný, keď sa chce zbaviť milenky, tak ju proste môže, že zbal sa a choď preč a ty ju proste môžeš poslať do vesmíru. To je úplne ideálne. Lebo tak to znie, že vyradím všetky ostatné a vyberiem si takú veselú, ale nie frivolnú a schopnú zúfalých činov. A myslíš, že ona tam potom volá každý týždeň, že a kedy už pôjdem dolu? No. Že hovorili ste, že to bude iba na týždeň. Príde niekto po mňa? Ešte chvíľu vydrž, chvíľu vydrž. A nechceš sa ísť pozrieť von, ako to tam pekne vyzerá? A ďalšia je, ďalšia raketa prinesie iba batožinu ďalšiu. Potom si tam nájde nejakú zábavu, že bude tam aspoň práť ostatným kozmonautom a tak, vieš. Že takú domácku atmosféru tam vytvorí, že ostatní sa tam budú vymeniať všetci, vieš, ale ona tam bude... Ona tam bude domáca, no, vlastne. No. Bude to taká gazdinka na ISS. Či tam niekto príde a povie, cítiť tú ženskú ruku. Také na tých všetkých displejoch také dečky vyšívané pribudnú. Vieš. Také mačičky. Komu sa nelení, tomu sa zelení. Ako kedy si vždy bol na každom televízore, vieš, taká vyšívaná dečka, ktorá tak vysela dolu vpredu, tak vieš to na tých displejoch. Prečo by nemohla mať nejaké zábavné hobby? Tak je tanečnica. Že môže im štrikovať ponožky. Nie, keď je na zimu, keď príde zima na ISS vždy, vieš, tak... Ale tam, keď nie je gravitácia, tam si veľmi asi nezoderieš ponožky. Akože neurobiš si dieru do ponožky. Si zoderieš rovnako ponožky ako čapicu. Všetko. Riaditeľ automobilky Bentley vyhlásil, že predaje jeho aut klesajú, pretože bohatí ľudia zažívajú emocionálnu senzitivitu kvôli stúpajúcim životným nákladom bežných ľudí a čoraz viac sa boja ukazovať svoje bohatstvo. Oni tí bohači možno nás akože zachránia. Že na to, aby sa necítili zle, že sú ostatní chudobní, tak musia všetci trošku zbohatnúť a potom aj oni si budú ďalej kupovať tie veci. Nie? Im akože prekáže, že je okolo nich veľa chudobných ľudí. Myslíš, že založia nejakú nadáciu pre vyššiu strednú triedu, aby sa posunula bližšie k luxusu? Áno. Že k momente, keď sa posunieš do vyššej strednej triedy, tak prídeš niekde do nejakého hangaru a tam dostaneš Bentley. Nie? Áno. Ale potom sa tí bohatí nebudú chcieť mať Bentley, akože chceš mať niečo, keď chceš mať Bentley, keď ostatní majú tiež? Nie, ja som tomu práve porozumel tak, že nejaký bohatý človek povedal, vystúpil som minule zo svojho Bentley a tam som videl chudobných ľudí a prišlo mi tak ľúto, že ja mám Bentley. Ale keby, že vystúpil som zo svojom Bentley a tam všetci sa mali v pohode, tak jemu nepríde ľúto, vieš, že tam nebude tá senzitivita, že oni sa vlastne snažia tú nerovnosť ekonomickú. A myslíte, že aj Bentley má nejaký akože entry model? Vieš, jak to je, že všetky značky majú, že máme prémiový, že Bentley, že majú, máme aj entry model pre... Taký Bentley Redneck, hej, že taká vzadu taký pick-up truck, to je vlastne nejaký... Nie, no, ale že to je iba maketa. Vzadu môžeš hodiť kravu. Že to je iba maketa, vieš. Že to je ako keď si influencer a chceš si robiť fotky z Bentleyho, tak ti dodajú také, že máš ten interiér a môžeš si to dávať na Instagram. A entry je kartonový, potom keď ideš vyššie, tak už to máš z polyesteru. Presne tak. Alebo možno iba, že prenajímajú, že... Prenajme vám Bentley, akože môže sa povodiť. Čo to robia tí influenceri, čo sa fotia s tými autami drahými, že si ho požičajú na jeden deň a potom sa tvária, že pošlite mi peniaze a ja vám poviem, ako máte zarobiť na Bentley. Ja, to na jeden deň. Tak funguje, no.
Ale to, vieš, tým pádom to auto by vôbec ani nemuselo jazdiť. Že by sa prenajímal iba ten interiér toho. K tomu, keď si kúpiš také drahé auto, to nebudeš s nimi jazdiť. To sa ti ošúcha. To na ňom necháš aj tú fóliu. Presne tak. To som si predstavil tých ľudí, ktorí mali zabalené tie kožené, alebo ešte koženkové sedačky, že ich mali obalené igelitom. To okamžite ti stráti hodnotu, keď dáš dolu to fóliu. To je podľa mňa, že ľudia sa rozdielujú, to ako ľudia sa rozdielujú na Tá veľká hranica spoločnosti je, že keď si kúpiš nový televízor, že či dáš z neho dolu tú nálepku vpredu alebo nie, vieš, že aké to má basy, aké niečo. Lebo keď prídeš do regiónov, tak tam vlastne často ľudia to majú ešte tie nálepky vpredu. Vy ste niekedy boli v domácnosti, kde bolo diaľkové ovládanie v igelite? No jasné. Tomu som akože vôbec nikdy neporozumel, lebo to, nie, že to úplne znefunkčnilo to ovládanie, ale keďže to bolo tak, aspoň tam, kde som ja bol, to bolo tak natenko obalené igelitom, že keď si chcel stlačiť jednotku, tak si zároveň s tým tak trochu stlačil aj dvojku, aj pridať hlasitosť. Ale dlhšie to vydržalo. Sice sa to nedalo používať. A zároveň to dodáva fun faktor tomu pozraniteľky. Jasné. To boli presne tie domácnosti. Podrite, to je naša nová sedačka, ale sadnite si vedľa, aby ste nám ju úplne, lebo to rozsedíš a už kreš. No. Ja som dokonca aj videl, poznal ľudí, ktorí mali krásny veľký dom postavený na dedine, ale bývali akože vo vedľajšom maličkom dome, aby si akože nezašpinili ten veľký dom, akože úplne vážne. Áno. Wow. No. A tam akože vodili návštevy a tak, a mali tam všetko zakryté a tak, lebo nebudeš si ničiť svoju spálňu krásnu alebo obývačku, keď, vieš. To je fantastické. Ja som mal kamaráta, ktorý keď si zažúroval a opil sa, tak aby ukazoval, že na to má, tak si volal dva taxíky. Toto mi to trošku pripomína. A ten druhý taxikár vždycky, že a druhý, nie, ja chcem dva taxíky. A aby išli, tak išli tie dva taxíky, on im obidvom zaplatil, lebo ja na to mám. Tak to je oveľa lepšie ako Bentley. To na mňa robí oveľa lepší dojem. Aj presedol v polke cesty? Nie, ten druhý taxikár proste sledoval to. Ale však to je ako keď americký prezident tiež majú to záložné auto v tej kolone, čiže to je úplne logické. Vieš, akože. To je skvelé. To normálne ešte prečilo ten Staniolový dom. No. A pritom, akože je to úplne, dávaš najavo, že ani to tak strašne veľa nestojí. Vieš, tu na v Bratislave, čo tak sú aj tie 5-eurové taxíky, či aké. Viedenskí policajti dostali darčeky od ruskej ambasády za stráženie budovy veľvyslanectva počas ruských volieb. Polícia tvrdí, že nešlo o pochybenie, ale pripustila, že to mohlo vyvolať nežiaduci dojem. Krátko potom, čo po 22. veľvyslanectvo opustil posledný volič, odišlo aj najmenej 6 policajtov v uniformách v civile s obsom, niesli si darčekové tašky s ruskou vlajkou. Čo v nich bolo? USB kľúče asi. To mi presne napadlo, že keby som dostala v darčekovej taške od ruskej ambasády USB kľúč, že kam ho ako prvé pichnem? USB kľúče, mobilné telefóny, domáce kamery, výborné domáce kamery. Úplne. Ten AirTag, čo ti sleduje auto. A ešte, kedy si bolo v mode do tých takých darčekových tašiek na konferenciách dávať aj to protistresové penové sláčatko, tak aj to by tam mohlo byť. Ja som z jedného... V prípade útoku ruskej armády, tu je na vaše mesto, tu je protistresová gulička. A keď to stlačíš, tak vybuchne. To by možno by sme mali posielať nejaké humanitárne protistresové guličky Ukrajincom, ne? Aby som... Na jednom reklamnom festivale, kde som bol, tak jedna z firiem, ktorá robila, bolo to niečo ako SS, že antivírusové, a oni mali, jaká firma, čo vyrábala antivírusy, a oni mali ako merchandising, mali že ha, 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 a mali že kondómy. A vieš, ja som dostal tú tašku, všetky veci tam boli, ja som... To je nejaký... čo sa stane na konferencii, zostáva na konferencii? No a teraz prídeš domov, žena ti vybavuje, a vôbec nechcela veriť akože tomuto môjmu príbehu, ale chvála Bohu, bolo tam, normálne sme museli potom hľadať na internete, že pozri sa naozaj, že jednak žiaden nebol použitý a že naozaj je to však ich... Však to, že mala sa tešiť, že nie sú použité, nie? A myslíš, že to by si bral domov? Neviem, ale... Tak to operieš to, alebo... Proste, že nie je dar... Braňo je šetrný, čiže... Čo presne operieš, Tomáš? Dozvedáme sa o tebe oveľa viac, ako by som kedykoľvek chcel. A jak to perieš? Na 30? Alebo... No čo, naši predkovia, ktorí tie kondomy robili z nejakých čriev alebo niečo, to myslíš, že potom to vyhodili? Veš... Možno do toho ešte klobásu.
Wow. No, teraz už sa teda, keď teraz už nebudem si nikdy kupovať klobásu. Ja hej. Teraz mám taký pocit, že jediný Adam je na lepšom mieste. Ale to sa aj hovorí. Nehovorí sa to, že lepšie je nevedieť, ako sa robia párky? Nie, tak... Ježiš, to preto? Ježiš, Mária. Tak to je taká prúpovitka. Že ak chcete niekedy jesť párky, nepýtajte sa, Ježiš, ako sa robia. Ježiš, to máš akože upcycling? A... Ale oni sú také strašne také tenké a dlhé, tie párky. A sú aj krátke a hrubé. Indický youtuber Elvis Jadav bol zatknutý za údajné distribuovanie hadieho jedu ako rekreačnej party drogy. Tak keď si zoberieš takú tanečnú drogu, tak potom nie si leu parketo, ale had parketo. Že hovoríš kamošovi, že počuj, že skús sa nenapadne obtočiť okolo tej kočky. Alebo sa zvlečieš z kože. A breakdance, jak ti ide? Fantasticky. Po zemi sa vieš všelijako. Krát dosť do problémov ťa môže dostať, keď si ohmatávaš priestor pred sebou jazykom. A myslíš, že po tom haďom jede, že teda naozaj na tie devčatá robí ks, ks. Ks, ks, moja. Ks. Ale oni snake calling. Ale keď sa pískanie, vlastne prečo sa pískanie volá cat calling? To by nemalo byť bird calling, však vtáci pískajú. Nie? Cat calling by bolo, že mňau, mňau, keby si volal na tie ženy. A to by ja podľa mňa oveľa lepšie fungovalo, keby si robil no, mňau, mňau. To by sa na teba pozeral, ste v poriadku, zavolám vám. A nepotrebujete ambulanciu. Ale že jak to ten... Než zavoláš mňau, mňau, kde je rozkošná mačička? Ja by som tiež na také išiel, keby na niekto mňau, mňau volal. Takže, dievčatá, viete, ako na to máš teraz? Predstavujem si takú bielu dodávku, ako spomaluje. Mňam, mňam. A ako, čo bol akože selling point toho jedieho, teda hadieho jedu? Že fakt je to fantastické. Čo to robí? Tak ti opuchne noha strašne a postupne je paralýza celého tela, ležíš a keď ti nepodajú... Cítiš sa ako, že nevieš o sebe vôbec. Nevieš o sebe. A potom nemôžeš dýchať a na chvíľku je to super. A keď ti nepodajú proti, tak umrieš, ty vole. Nechceš? A možno to bolo iba, že... No ale že potom mám tu veľmi dobrý protiet, keby si chcel. Tu už je trošku drahšie, ale akože oplatí sa to. Ako... Za to by si dal aj posledné prachy. Ako mne tento biznis model, myslím, že farmaceutické firmy, mal som také podozrenie, že keď mi doktorka predpísala aj antibiotika, aj probiotika, tak som si povedal, že to je super biznis model. Toto, že, či to nie je tento prípad, presne. Ale mne by zaujímalo, že ako sa mohol ten influencer nechať chytiť, lebo veď akože... Veľmi dobre vieš vlastne zakryť, že toho hada máš ako domáce zvieratko a vlastne iba ho nadojíš tesne predtým, až nemáš tam proste fľaštičky, že príde ti, baranidlom ti rozbijú dvere, prídu ti tam... Ale podľa mňa to chceš čerstvý ten jed, čiže on tam musel priamo chodiť aj s tým hadom. Vieš? No, že tam... priamo čerstvý vám nadojím, že počkajte. Vieš? No, ale že vieš, že vôjde ti tam proste tá polícia a ty tam máš toho hada a to je tvoje domáce zvieratko. Že to máš, že to mám, že prepáčte, ale to ja nemám na narkotika, to mám na ja neviem, na moje terapeutické zvieratko. Podobne ako sa kedysi predávali tie soli do kúpela, ktoré boli halucinogénne, ale bola tam nálepka, že nefajčiť v žiadnom prípade, dávať iba do kúpela. Aha, že takže na tých hadoch bolo, že nedojíte, alebo... Tak tá slovná, že len na hade bol veľký, na hadovi bol veľký napis, len na dekoratívne účely. Tak to slovné spojenie, že dojiť hada sa mi strašne páči, že jak... Videl som to, myslím, v nejakých... To sa robím. No, že to tak chytíš za hlavu a to nejak musíš podráždiť. A nie, on to potom... máš takú kadičku, uh-huh. Na ktorej máš taký vršok prepichnutelný a vlastne mu to hlavičkou, tými zubami to prepichneš a jemu sa spustí ten reflex, aha, kedy mu vyteká ten lebo jed. Sa mu zdalo, že zahryzol do niečo. Ježiš, jaký musí byť sklamaný. Jaký musí byť potom sklamaný. Že kadičke neodchádza centrálna nervová sústava. Všetko prebiehalo vynikajúco, tak som si myslel, že sa najem, alebo to nič. Seriem ja toto laboratórium. Idem domov. Idem domov. Beriem nohy na ramena a idem domov. Vedci popísali obrieho pravekého delfína, ktorý žil v riekach. Objasniť to, ako vyhynul, by mohlo pomôcť pri záchrane druhov, ktorí sú ohrozené v súčasnosti.
Ale keď obrý delfín pláva v rieke smerom k prameniu, tak potom čo? Potom musí vycúvať, nie? Alebo musí vycúvať až do ústia, aby sa otočil. To je také nepraktické. Mm-hmm. A možno preto vyhnú. Aj možno robí také píp, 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 vieš, keď ide naspäť. Aha, to znamená, že tie zvuky, ktoré vydávajú delfíny, to sú vlastne senzory parkovacie, ktoré oni majú, že to nie je ich prirodzený. A preto už sa tieto obrie neuchytili, lebo je to také, pozerajú sa na to ľudia už z vrchu, že no, s takýmto veľkým delfínom. Do mesta. Na čo mu to tu je? Že dobre, že keby si býval niekde akože v uprostred oceánu, tak môžeš mať veľkého delfína. Ale... V rieke. Aha. To znamená, že kosatka je vlastne SUV kapor, alebo že takto sa... A nie je tá odpoveď jednoduchá, no tak vyhynul preto, lebo delfíny nežijú v riekach, ale v mori predsa, že on tam, však to je jednoduché. Vieš tam, že ešte stále sú nejaké delfíny, ktoré žijú v riekach? No, ale to postupne, kým sa to rozšíri, kým sa všetci delfíny dozvedia... Že vzdelávanie zaostáva delfínom. Že niektorí ešte stále nevedia, že nemajú žiť v riekach. Žijú po starom. Firma Amazon v Amerike dávnejšie spustila obchody Amazon Fresh, ktoré sú úplne bez obsluhy. Zákazníkovi stačí vojsť, zobrať si tovar a odísť. Systém im cenu tovaru naúčtuje automaticky. Teraz sa ukázalo, že Amazon v Indii zamestnáva viac než 1000 ľudí, ktorí kontrolujú videá z obchodu a popisujú ich pre účely tréningu umelej inteligencie. A mne to syn hovoril a mne prvé, čo napadlo, že to už my sme mali dávno. Kempelen a jeho šachový stroj, že to je vlastne ono. Že on v tom 18. storočí tvrdil, že... Tak aj tie obchody, kde vôjdeš iba a odídeš bez toho, aby si platil, sme už mali dávno. Vychádza to ekonomicky trochu horšie ako ten model Amazonu, ale nie oveľa. No, keď platíš tých 1000 indov, možno dokonca to je aj výhodnejšie. No počkaj, ale pre koho to vychádza ekonomicky horšie? No pre teba ako zákazníka, ten náš typ obchodov, kde prídeš a nezaplatíš, vychádza oveľa lepšie. No ja som iba tak sa zamýšľam nad tým, že ešte som nevyužila túto službu. Ale to vlastne iba testoval, to bolo inak, to bolo úplne nie, malý... Nie, že vôjdem do obchodu a vyjdem bez zaplatenia. To ja som raz využil, ale nechtiac. Že som, takto som odišiel som z pumpy bez toho, že by som zaplatil za ja som tankovanie. Ja som zase naopak, raz som zaplatil na pumpe a odišiel bez toho, aby som zatankoval. Vesmír je v rovnováhe. Som mi naozaj stalo. Potom asi po 20 kilometroch som to zistil. Vrátil som sa naspäť a ešte tam bol som do tankov. Bolo to niekde, nevadí. A počkaj, ja si... Lebo som bol zmetený z toho, že tam iný je ten postup alebo niečo. Čiže už keď sa mi podarilo prejsť tým všetkým zložitým, že sa to zaplatím teda a ten kredit si tam dám, tak už som mal nejaký vnútorný pocit, že už som tam dosť času trávil na tej pumpe. A to bolo doslova taká tá pumpa, že pozor, natankujte tu, lebo ďalších 500 kilometrov nie je žiadna pumpa. Čiže som sa naozaj musel vrátiť. Úplne, tento úplne absurdný prípad, že čo znie úplne absurdné, že ja som zaplatil, ale nenatankoval, sa ti stal na mieste, kde keď nenatankuješ, tak umrieš s medom, hej. Tomáš rád riskuje a ešte si za to aj priplatí. Nuž a zvieratko na záver. Vorvaň prekazil smrtiaci útok kosatky pomocou nezvyčajného typu obrany oblakom hnačky. Mne sa strašne páči slovné spojenie oblak hnačky. Vieš, lebo obláčik to je niečo, že sa povie, ja neviem, počúval som ten nový album tejto skupiny a cítil som sa ako na oblaku. Hnačky. Alebo, že keď niekto... Tento koláčik má penu ako obláčik. Hnačky. Prípadne, že keď niekto povie, že to je ako nebíčko v papuľke, ale je to také nebíčko, kde sú, viete, aké oblaky? Ale že dnes po obede očakávame aj obláčiky. To keby SHMU teda zahlasilo. Tak... Keď romanticky pozeráš na oblohu a hovoríš, čo ti pripomína, to je kravička, to je psík a toto sú oblaky hnačky. Podľa mňa väčšina tak vyzerá, len farebne to nesedí, ale v princípe... Predstavte si, že by to ľudia mali takúto obranu. Niektorí prezidentskí kandidáti to mali ako stratégiu. Majú, akurát to nie je to slovná hnačka. To niektorí mávajú pravidelne. Na Facebooku sa tým veľa ľudí akože bráni oblaky slovnej hnačky. Počúvali ste podcast, ktorý sa volá Toto vystrihneme. Pozdravujeme Adama, ktorý tu dnes s nami nebol, ale hádam, aj po voľbách ešte bude mať chuť
Ešte nepríde pre, o zmysel pre humor, že budeme mať chuť vtipkovať aj po voľbách. Adam, ďakujeme, aj keď si tu nebol, ale o to viac ďakujeme Zuzke Vitkovej, ktorá tu bola. Ale iba, že o trošku viac, o trošku užitočnejšia si bola dnes Zuzka ako Adam. Nebol to veľký rozdiel, ale predsa bol vidno. Bola to Zuzka Vitková. Ahoj Zuzka. Ahoj Braňu. A bol tu aj Tomáš Bela. Ahoj Tomáš. Ahoj Braňo. A ahoj Zuzka. Ahoj Tomáš. A bol tu aj Braňo. Ahoj Zuzka. Ahoj Tomáš. To už si povedal. Do počutia. On, vidíš, aj tak chce mať o jedno ahoj viac.